Vítam vás na videoobhliadke trojizbového bytu na Bakošovej ulici. Byt na Bakošovej ulici vás privíta priestrannou vstupnou chodbou a tento pocit nestratíte ani v jednej izbe ponúkaného bytu. Byt nie je len priestranný, ale aj slnečný. A vzhľadom na to, že disponuje tromi loďiami a jedným balkónom, si môžete užiť krásne výhľady z každej jednej izby ponúkaného bytu, dokonca aj na mesto. Obidve spálne sú nepriechodné a celková výmera bytu je 73 m štvorcových. Byt sa nachádza v tichej a zelenej lokalite Banskej Bystrici. V krásne slnečné dni si môžete spraviť príjemnú prechádzku po Bakošovej ulici až na námestie Banskej Bystrice, ktorá vám bude trvať maximálne 10 minút. Na námestí sa nachádza zmrzlina, ale taktiež aj cukráreň s dobrou kávou, reštaurácie a obchody. Ďakujem za vaše zhliadnutie a ak aj vy hľadáte bývanie v podobnom byte, kedykoľvek sa mi ozvite. Do skorého videnia. Ahojte.